Zranenia členka patria medzi veľmi časté a ľudia im zvyčajne nevenujú veľkú pozornosť. Pritom takéto zranenie sa môže hojiť 3 mesiace alebo dokonca až 1 rok. Najčastejším mechanizmom vzniku zranenia je, keď človek zakopne špičkovo o zem, prípadne dostúpi príliš na vonkajšiu stranu chodidla a členok sa zvrtne takýmto spôsobom. Pri tejto situácii dochádza k natiahnutiu skupiny svalov, ktoré sú označované ako inventory nohy, ktoré nám robia takýto typ pohybu. V dôsledku tohto zranenia dojde k útlmu týchto svalov, patrí sa napríklad tibialis anterior. Naopak, aby sme dosiahli uvoľnenie nohy a vyhýbali sa bolestivým podnetom, pretože bolesť môžeme cítiť hlavne na tej vonkajšej strane nohy, začíname podvedome prenášať záťaž viacej na vnútornú stranu chodidla a tým pádom si začíname budovať nadmernú aktivitu tzv. Evertorov nohy.